si spomínala, že dieta je pre teba najväčší taký problém. Hladuješ? Nejde o to, že hladujem, ide o to, že nemám potom energiu, nemám silu na tréning, na trénovanie. Pýtam sa to dievčat a chlapcov, pýtam sa to aj teba, aké doplnky výživy sa ti osvedčili v príprave? L-karnitín určite, ano. A proteíny. Také nejaké vymoženosti ako nejaký Nitrix alebo nejaké NO doplnky neužívaš? Nie. Dáva si aj pozor na aktuálny príjem, povedzme, vitamínov a minerálov? Riešiš aj túto otázku? Určite, áno, vždycky mám vitamíny po ruke. Ako vyzerá, povedzme, posledný týždeň pred súťažou? Opäť klasická otázka, viem, že ten posledný týždeň často rozhoduje o tom, že aká je tá forma na pódiu. Niekto to skazí, niekto to má vyskúšané. Ty si bola v tomto roku tretíkrát. Je to tvoja tretia súťažná sezóna, to znamená, že už máš nejaké skúsenosti, takže čo sa ti osvedčilo? Myslíš v stráve alebo v trénovaní? Aj stráva, aj tréning. V stráve vyradím úplne soľ týždeň pred súťažou a veľa tekutín. Posledný deň, vlastne posledné dva dni jem, sa snažím jesť iba bielkoviny. A čo sa týka tréningu, tam sa nič nezmení. Trénujem dvakrát do dňa a rovnako stále. Vieš čo, ja tvrdím, že fitnessky nepotrebujú cukrovať. Cukruješ? Cukrujem. Deň pred súťažou začínam cukrovať. Čiže deň pred súťažou, čiže 24 hodín pred súťažou začínaš dávať do seba cukry. Máš nejaké obľúbené sacharidové jedlá? Napríklad Majo Čambal, o ňom je známe, že on 10, 12, 15 kg z zemiakov zje. Rasťo, solár, zase myslím, že rýža, to je taká klasika. Čo sa osvedčilo tebe? Jem rýžu, jem džem a jem sušené ovocie. Ak si dobre pamätám, tvoje telo je také extrémne vyšľahané, ty si známa tou tvrdosťou. Je to genetika, alebo je to tréning? Myslím, že je to tréning. Aj keď mne sa to samé na sebe nepáči moc. Ja by som bola radšej viacej taká okrúhla, lenže ja vždycky robím tú chybu, že ja mám strach, že nedokážem sa pripraviť na tú súťaž perfektne a vždycky potom možno, že to preženiem aj s niečím. Že som potom taká tvrdá, taká ostrá. No ale myslím, že tá tvrdosť je žiadaná. A ďalším takým predstaviteľom tej extrémnej tvrdosti na Slovensku je Soňa Kopčoková, ona sa stala absolútna majsterka sveta. Čo myslíš, je to z tvojho pohľadu správne, že tí rozhodcovia uprednostňujú tie fitnessky, ktoré majú extrémne dobrú pripravenosť, hustotu a tvrdosť? Tak určite, lebo vidíš, že sa pripravovali. Ešte na tých ostatných dievčatách, na niektorých vidíš, že niektoré možno odflaknú aj tú dietu a vôbec tú prípravu. Keď si sa tak rozprávala s kolegyňami na Slovensku, máš pocit, že oni sú rovnako zodpovedné v príprave ako ty? Pýtam sa na to umyslenie kvôli tomu, že ja sa s nimi rozprávam a keď vidím, koľko prehreškov robia v strave, tak niekedy krútim hlavou sám a neverím, že dokážu napriek tým prehreškom robiť tú formu. Vieš čo, neviem, toto sme nepreberali. Je to aj každého osobná záležitosť, každý ako sa cíti, ale ja ako pred súťažou som ozaj, dávam si strašný pozor. Body fitnessky riešia ďalší problém, týmto problémom sú plavky. Ako to riešiš ty? To je hrozný problém, hlavne tie plavky celé, ktoré, ja neviem, čo to je za vymysel, mi sa to vôbec nepáči, tie celé plavky. Ale musia byť. Teraz som si našla krátierku v Taliansku, ktorá mi šije na mieru, tak dúfam, že v budúcnosti to bude lepšie. Môžeš mi prezradiť, čo stojí plavky v Taliansku pre body fitnessku? Tam záleží od toho, ako ich máš vyzdobené. Zdobia sa kryštálikmi Swarovského a záleží na tom, koľko tých kryštálikov tam máš. Ale plavky obyčajné, tých 300-350 eur a do tých nejakých 1000-1200 eur. Čo sa týka tej kulturistickej scény a fitness a body fitness scény, máš v Taliansku nejaký vzor alebo proste niekoho, kto sa ti mimoriadne páči a pozdáva? Práve táto dievčina, ktorá je profesionistka, Kristiana Kazon, je veľmi pekná. Na to, že je maličká, ale je veľmi pekná. A v rámci sveta máš nejaký vzor?
Mojím prvým vzorom, keď som sa začala tomuto venovať, bola Tímea Majorová a Zora Coborová. To si vždycky pamätám, že som ich obdivovala strašne. Veľa dievčat má ako vzor, takže si si vybrala správne. Aké máš ambície, čo sa týka body fitnessu? Chcem pokračovať, dokedy sa to bude len dať. Dúfam, že ešte dlho.